Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu AI v kostce. Dneska, než se pustíme na našeho vzácného hosta, tak krátké oznámení. Blíží se léto, nebo možná už začalo léto, podle toho, kdy to posloucháte. A my zatím doposud jsme vycházeli vždycky jednou týdně a od teďka přes léto si uděláme kratičkou pauzu a budeme vydávat podcasty jednou za 14 dní. Tak a teď možná našeho hosta. A mám tady vzácnou příležitost přivítat Dianu Hlaváčovou, produktovou manažerku velkých jazykových modelů na Seznamu. Vítejte, Diano. Dobrý den. Tak mě to strašně těší, že jste tady. Jednak jste jeden z nejmladších účastníků, co tady mám, což je jako velmi příjemný. Jednak jste tady zástupce velké firmy, kterou každý v České republice zná, nebo troufnu si říct, že minimálně jako skoro každý. Je to velký brand, je to uznávaný brand, spousta lidí ho má rádo a mimo jiné, protože dokázal prorazit v rámci velké mezinárodní konkurence Google, Yahoo a ostatních velkých gigantů. Jestli se nepletu, tak Seznam je třeba jeden z 5, nebo Česká republika je jedna z 5 na světě, kde vlastně dominuje lokální internetový brand před ostatníma. A my se dneska budeme bavit o tom, co je to AI na Seznamu, jak používáte, jaký používáte modely, k jakých službách ho používáte, kam to vlastně všechno na Seznamu směřujeme, na co se můžeme těšit do budoucna. A možná začnu jednou vlastně otázku, která teďko mě dostala nebo zastihla před pár dny. Vy jste spustili velký jazykový modely nebo umělou inteligenci do e-mailu, do generování předmětu zpráv. Je to tak? Říkám to dobře? Je to tak. Generatívna umelá inteligencia je už aj v e-mailoch. Bol to akoby jeden z najposlednejších krokov, ktorý sme chceli spraviť, pretože ľudia sa veľmi boja o súkromie svojich správ a podobne. Chceli sme sa uistiť, že takúto službu alebo takéto nejaké vylepšenie e-mailu príde až v dobe, keď na to budú užívateľia pripravení. Takže dnes, ale vlastne s nejakou časovou rezervou spúšťame práve túto feature a vyskúšať si to bude môcť prvých 3000 užívateľov, ktorí sú v našom labe. Uvidíme, ako na to budú ľudia reagovať, budeme zbierať spätnú väzbu a uisťovať sa, že teda je všetko v poriadku a ak to tak bude, tak po jemnom vylepšení to pôjde aj na ostatných užívateľov a potom nás čaká ešte niečo. Ale najskôr musíme zistiť, čo na to naši užívateľia, pretože tí sú na prvom mieste a e-mail je veľmi citlivá služba. Super. Tak já se k tomu, jako, jestli nás čeká ještě něco, tak to se určitě zeptám za chviličku co, ale možná ještě předtím, kde vlastně umělá inteligence používá Seznam v tuhletu chvíli? Na jakých místech nebo na jakých službách? My vlastne vyvíjame produkty smerom k zákazníkom s použitím umelej inteligencie už skoro vo všetkých našich vertikálach. Najvýraznejšie sa to teda prepísalo do vyhľadávania, kde je momentálne obohatených 11% našich SERPov práve výsledkami, ktoré spracovala umelá inteligencia, čo vlastne od marca narástlo z 3 na 11%. Naši užívateľia si to veľmi obľúbili, vyhodnocujeme ich spokojnosť a je to veľmi, veľmi príjemná vec, pretože veľa našich užívateľov nevie anglicky alebo nevie anglicky tak dobre, ale my máme teda aj anglický index a keď zahľadáte, tak dostanete anglické výsledky. Lenže keď si ich neviete preložiť a chcete sa rýchlo dostať k pointe, tak je fajn, keď vlastne náš jazykový model to prečíta za vás a v bodoch vám povie, čo je dôležité a otvoríte si a dáte si preložiť už tú stránku, kde tú odpoveď máte. Takže ľudia si to obľúbili. To mě docela zaskočilo, jako mě to chytlo přesně tahleta funkce před pár týdny, já mám strašně rád ten váš feed na Seznamu, kdy máte ty různý zkratky článků a když mě to zaujme, tak kliknu. A byly tam nějaké ekonomické zprávy z Ameriky. Říkal jsem si, wow, jako Seznam takovýhle zprávy přináší v Čechách, mě to překvapilo. A nevšiml jsem si, že ten zdroj je angličtině. Četl jsem si jenom ten český subjekt, a když jsem proklikl, tak to bylo tuším na Yahoo Finance nebo na nějaký vlastně americký server. A byl jsem z toho jako dost zmatený. Potom mi to došlo, že to takhle děláte, ale jako na ten první dojem byl takový jako wow, jako Seznam přináší tyhle ty zprávy. To bylo super. A k
tomu vyhledávání. Vy jste říkali, že to má 11%, roste to. Máte nějakou představu, kde se třeba chcete zastavit? Protože to asi není úplně na všechny typy dotazů. Jako dokážu si představit, že když někdo hledá nějakou faktickou informaci, tak to asi nepotřebuje. Když jako máte nějaký dotaz třeba jako srovnej mi XY, tak to AI srovnání nebo ten sumarizace tam hraje velkou roli. Máte nějaký benchmark nebo nějaký cíl, kam se chcete jako tomhletom přiblížit? Momentálne priamy benchmark nemáme. My sa riadíme užívateľskou spokojnosťou. Samozrejme chceme pokryť tie skupiny dotazov, kde to dáva zmysel. Takže pre nás sú to dotazy, kde sa chcú ľudia dozvedieť niečo viac, kde si chcú vyhľadať nejaké informácie, dlhé dotazy a podobne, čo logicky nechceme pokrývať, to sú tie navigačné, kde sa chcete dostať napríklad na Facebook alebo priamo na nejakú stránku. Takže to si myslíme, že je dokonale odbavené linkom a žiadnu väčšiu mágiu tam netreba. Takže hľadáme balans. Ako aj v použití tých modelov, čo vlastne môžeme použiť ako myšlienku toho modelu, kde je to bezpečné, to skúmame, čo chceme vlastne povedať z tých zdrojov a len to pretvoriť. Takže dosť sa nad tým naše produktové týmy zamýšľajú, ako to správne použiť, tak aby to dávalo zmysel pre toho užívateľa. Nie umenie všade capnúť umelú inteligenciu a tváriť sa, že to dáva zmysel. Já jsem kdysi pracoval v SEO oblasti a byl tam takový vtípek, jako chcete zapnout SEO, tak tady je tlačítko, jako jedno tlačítko zapnete a ono to hnedka poběží. Tak nějak podobně mám pocit, že spousta lidí dneska přistupuje k AI, prostě jako zapnu AI a všechno je nastavené, všechno běží. Přesně, aj SEO si vygenerujete. Přesně. Co mě ještě zaujalo, vy používáte umělou inteligenci třeba na generování textu v reklamách, na S-realitách, na S-autu, nejsem si jistý, kde přesně všude. To mě přijde jako ideální použití a zatím mám pocit, že to používáte jako vysloveně v takových produktových nikách, jako na konkrétní použití, v nějakém konkrétním produktu použijte AI. Plánujete nějaký v úzovkách velký chatbot nebo univerzální chatbot, tak jako je třeba ChatGPT nebo Gemini? Áno, aj nie. Áno, momentálne je vo výrobe a za chvíľu bude v teste Seznam Asistent. Snáď sa to bude volať Seznam Asistent. Zatiaľ to tak vyzerá. A ten sa dostane koncom června na prvých pár tisícov užívateľov, aby si ho mohli vyskúšať. Bude to vlastne konverzačná aplikácia, ktorá bude vedieť interagovať s našim vyhľadávaním, s našim veľmi dobrým správovým indexom a spravodajskými článkami a informáciami, ktoré o nich máme v tom indexe a tiež s nákupmi. Takže bude vedieť odbavovať také scenáre, kedy chcete niečo objaviť, nakúpiť alebo zistiť, čo sa práve deje. A ja sa na to veľmi teším. Dúfam, že na to budú užívateľia reagovať pozitívne a bude sa to škálovať ďalej. A vlastne takouto logikou by sme sa chceli dostať k ďalším produktom. Našou víziou je vedieť asistovať nad našim produktovým portfóliom čo najprirodzenejšie našim zákazníkom a užívateľom. Takže snáď sa to bude páčiť aj im, tak ako sa to páči zatiaľ nám. Super. A vás úplně čiší nadšení a když jsem jako pozoroval, nebo čítal jsem si zprávy kolem toho vašeho týmu, tak mám pocit, že jako AI v Seznamu fakt žije, že tam má komunitu. No, je to také Seznam AI. To byla ta novinka, co jste avizovala, že plánujete, tenhle asistent univerzální, nebo plánujete ještě něco dalšího zajímavého? Toto je asi taká najväčšia novinka. Samozrejme, teraz sa bude škálovať
produkt, ktorý sa už dlhšie vyvíja na reklamných systémoch a to je asistencia pri tvorbe kampane pre retailových klientov. Takže keď máte webovú stránku, ktorej by ste chceli založiť S-Click, ale nie ste práve kreatívec, tak z tej stránky vám teda navrhneme inzerát, ktorý budete môcť upraviť alebo použiť alebo pregenerovať, tak na to sa veľmi teším. To bude podľa mňa veľa zábavy. To mě připomíná dobu, když jsem spravoval PPC kampaně kdysi dávno. A vždycky největší problém byl do těch jako omezených počtů znaků na první, druhý řádek nacpat nějaký jako zajímavý kreativní sdělení. Takže jako pokud tohleto AI bude dělat za mě nebo za ty lidi, co spravují PPCčka, tak věřím, že to může být zajímavý. No, neverili by ste, ale aj AI s tým má problém. Donútiť veľký jazykový model rozmýšľať v počte znakov a nie v počte tokenov, čo sú vlastne zhlúky znakov. To je nekonečná misia a preto nám vlastne celkom dlho trvá, kým budeme spokojní s kvalitou tých výstupov, pretože buď to teda je príliš dlhé a nevyhovuje to tými znakmi alebo obsahom nejak. Je náročné to vyladiť tak, aby s tým byli zákazníci spokojní, ale už to tam je. To jste mi hezky nahrála. My jsme tady před váma měli jeden díl, který byl o tom, co AI neumí. A přesně jako vygeneruj mi text jako určitým počtu znaků. Vlastně neumí. Já jsem to hry uváděl třeba na Scrabble, jako vygeneruj konkrétní slovo na počet znaků a ještě ho umístí jako na nějakou hrací desku. To jsou jako pro AI nedostižné úkoly. Zatím. A ďalší problém je, že keď to typnete pre jeden model a už sa nejak naučíte, tak iný baseový model alebo teda iný foundation model to môže robiť úplne inak, pretože má iný tokenizer. Takže z toho pre taký jazyk, ako je čeština, ak nemáte model práve s českým tokenizerom, nejaký stabilizovaný, nemusíte výjsť v každej situácii úplne rovnako. Takže to je také. A k tomu se dostaneme. Jak to vlastně máte natrénovaný na jakým modelu a jak jste to vlastně upravili pro české podmínky. Ale možná nejdřív by mě zajímalo, když jste to upravovali pro české podmínky, a za chvíličku se dostaneme k tím technikálním jak. A jak dokážete vlastně zhodnotit, vůči čemu jste lepší než třeba ChatGPT nebo Claude nebo ty velký modely? V čem vlastně Seznam to ohýbá pro český prostředí? V čem je to unikátní u vás? My, keď sme sa rozhodli upravovať vlastný model, alebo teda robiť veľký jazykový model, tak sme si vytýčovali veľmi, veľmi jasné ciele, ktoré nás vlastne stále v istej miere vedú ďalej v tom, prečo ten model stále upravovať. Je pravda, že na trhu sú veľmi, veľmi kvalitné modely, ktoré nás stále prekvapujú. A častokrát sú to modely, ktoré dokážu veľmi pekne rozmýšľať, o mnoho krajšie ako tie naše, pretože sú väčšie, komplexnejšie, dlhšie trénované a podobne. Ale Seznam práve chcel model, ktorý by mohol dávať do svojich produktov, chcel mať tým ľudí, ktorí by sa rozumeli do toho, čo ten model vie a vedeli ho ovládať, vedeli ho ohýbať, vedeli presne, ako využiť jeho silné stránky, upravovať ten model na mieru tým aplikáciám a vlastne túto techniku používať nie na jednu aplikáciu per model, ale vedieť prispôsobiť modely na viacero aplikácií naraz, tvoriť rodiny modelov a podobne, takže Seznam do toho šiel veľmi aplikačným spôsobom a samozrejme teda sú modely, ktoré sú obecne lepšie, ale teda my sa snažíme naše modely robiť tak, aby boli aplikačne čo najviac prispôsobené našim službám. Takže pre nás je napríklad veľmi dôležitý český korpus, alebo to, že sme pritrénovali ten model na českom korpuse preto, že v spravodajstve sa častokrát pri regionálnych správach vyskytujú rôzne vsi. Vesnice česky. A podobne a slova, ktoré nemusia byť správne pochopené v kontexte len tak prebratého modelu. Takže to je veľmi, veľmi pekná vec, ktorá z toho vychádza. Ten model pekne chápe spravodajstvo a výsledky a môžeme sa spoľahnúť na to, že ten kontext poskladá správne
a sústrediť sa potom napríklad na tú formu, aby aj správne zdrojoval a podobne. To si dokážu představit spoustu českých vesniček a malých městeček, které se jmenují jako velmi, velmi zajímavě a zrovna v češtině s tím můžou být problémy. Horní Planá a podobně. Asi bychom vymysleli i jako mnohem zajímavější věci, se kterými by jazykové modely mohly mít problém. Jo, jazykové modely by zase vymysleli kopec ďalších skomolenín, s kterými by sme mali problémy my. No. To mě možná přivede rovnou k další otázce halucinace. Jako s tím mají problémy všechny jazykové modely, na seznamu určitě taky. A když to přesně přijmenuju nebo zavedu to do zpravodajství na českýma regionama, tak jako nevymyslet si názvy nějakých malých vesniček, to musí být docela jako na umění ten model toho donutit. Práve ten model videl veľa českých slov a veľa českých vesničiek, takže práve s týmto nemáme taký veľký problém. Čo je všeobecne problém pre modely, to sú čísla, dátumy, hodiny, poskladať si to v nejakom časovom slede a neskomoliť teda rok. To je pre model výzva a momentálne vlastne to je jedna z našich výskumných tém, ktorej sa budeme venovať práve preto, že už sme nejaké produkty, alebo teda nejaké zmeny na tej homepage spravili, ako ste povedali, že čítate tie sumarizácie, tak aj z tých sumarizácií tak momentálne sú kontrolované a keď ich nahlásite, že nie sú správne, tak sa to k nám dostane a tieto datasety teda zbierame a snažíme sa ich upraviť a budeme ten model sa aj týmto spôsobom snažiť očistiť od tie halucinácie, pretože tam sú práve vychytané všetky tie hračky slov a dátumy a vymyslené roky a podobné veci, ktoré by sme chceli označiť ako zlé a modelu to nejako vysvetliť, aby to robil správnejšie. Takže bojujeme, ale halucinácia to je ten téma na x výzkumov, nie na jeden. A píšou vám hodně uživatelé na tyhle poznatky? Že nikde něco nesedělo? Ja nie som priamo na homepage, takže ku mne to priamo nedostáva ten ich feedback až sprostredkovanie, ale áno, užívateľia to čítajú pozorne a častokrát sa k nám dostane veľmi relevantný feedback, takže za to sme radi. A umelá inteligencia sa môže vylepšovať vďaka užívateľom a oni z toho budú mať lepšie výsledky a to nás teší. A jedna z základních věcí, kterou jsem se naučil jako v době AI je, že to, co neumí dneska, tak třeba budou umět za 3 týdny nebo za 3 měsíce. Takže když se jako dostatečně počkáte, tak jako není nic, co by neuměla. Ono to vždycky jako k tomu někdy dospěje. Zeptám se ještě k tomu korpusu. Vy jste říkala korpus, to znamená, na jakých datech se to učí. Vy používáte nějaké jazykové modely ze zahraničí. Dohledal jsem Lamu a Mistral, jenom upřesním, že tohle jsou open sourceové modely, které si vlastně v uvozovkách kdokoliv může stáhnout k sobě na svůj hardware, rozběhnout u sebe a provozovat a případně dál s tím cokoliv dělat, tak přesně tohle je technika, kterou Seznam dělá. Je to tak? Áno. My vlastne vo výskume používame tieto open sourceové modely. Nie je to teda výhradne iba Lama a Mistral, aj keď historicky, alebo teda v produkcii máme modely práve týchto dvoch rodín v rôznych veľkostiach. Takže my sa vlastne zameriavame na to, keď vyberáme open sourceový model, pretože ich je tiež veľká škála a stále vychádza nejaký nový, ako sa vlastne alignuje s našimi požiadavkami, ktoré máme, či už na veľkosť, alebo na rýchlosť inferencie, či je na to dostupná technológia na to, aby sme to prevádzkovali rýchlo, aby to vlastne sedelo s tými témami, ktoré máme vo výskume dané. Zohľadňujeme to, koľko češtiny ten model videl. Aj keď v poslednej dobe vychádzajú modely s veľmi solidnou češtinou a aj my prehodnocujeme, či je ešte stále potrebné investovať tak veľa pri tréningu a tak upravovať to na tak veľký korpus, ako sme robili predtým. Ako ste vraveli, počkali sme si, ale už predtým sme to chceli mať a vtedy to bolo relevantné. Takže pamätám si, keď sme skúmali
to je čínsky model. A ten sme napríklad dotazovali práve na alignment a teda na to, či tam nie sú nejaké stopy politických zásahov, ktoré by sme nevedeli upraviť a podobne. Ukázalo sa, že nie. Ukázalo sa, že Lama bola teda spolitizovanejšia, ale to iba neoficiálne na našich benchmarkoch, ktoré sme si vytvorili, takže... No, já bych se nebál říct, že to je neoficiální. Já jsem dohledal nějaký výzkum, to bohužel nemůžu zdrojovat, ale vysloveně to bylo na monitoring amerických jazykových modelů a všechny byly hodně posunuty politicky doleva a směrem k liberalismu. Takže jako to, na čem jsou trénovaný, hodně ovlivnilo jejich politickou neutralitu. A věřím, že jako ať už čínský nebo jakýkoliv jiný model v rámci geopolitiky bude trošičku ohnutý přesně jako pro kulturní prostředí dané země. Ostatně jako proto si Čína chce určitě vyvíjet vlastní modely. A jste mi přivedl na otázku, která mě jako hodně baví. Když jste zkoušeli ji, Čína, málo kdo o tom ví, ale Čína má jako hodně silný jazykové modely. Přednedávnem tady byla velká kauza ohledně DeepSeeku, jí je další, určitě má ještě další, tuším, že Qwen, jestli se nepletu. A jsou v tom rozhodně silní. Zkoušeli jste i nějaké další modely, když se chytnu toho popularizovaného DeepSeeku, zkoušeli jste třeba kontrolovat DeepSeek, nainstalovat si ho k sobě, kam to posílá data, na čem je to učený? My sme DeepSeek, alebo teda sem tam DeepSeek provozujeme, keď sa jedná o tvorbu dát na iné výskumy a podobne, tak využívame aj exotickejšie jazykové modely a teda využívame celú škálu možností, ktoré sa nám otvárajú s dobrým hardvérom. U toho DeepSeeku, alebo teda u modelov z rodiny DeepSeek je tá potia, že sú veľmi kvalitné. Nedá sa povedať, že nie, sú naozaj skvelé. Sú veľmi veľké. Potrebujete 2 nódy, aby ste ubehli taký model a ide to pomaly. Bez toho ich skvelého inferenčného systému, ktorý si tam oni dlhé mesiace písali vo veľkom, je to veľmi neefektívne. Takže... 2 nódy, co to znamená? Ako potrebujete 2 nódy, abyste to ubiehli? 2x8 hástoviek. Alebo 2x6. Teraz nie som istá, to je technický detail. Potrebujete hardware za 6 až 8 miliónov korún, aby ste si spustili DeepSeek u seba. Ak to teda nechcete prevolávať cez ich API a posielať im tam svoje dáta, čo my nechceme. To nechce asi nikdo. Jenom jako chápu, že přesně jako Seznam tohle to dělá, aby mu data neunikly, tak to máte na svých lokálních serverech a jako data uživatelů jsou hodně cenný, byť jako málo kdo si to uvědomuje, ale už jenom jako minimálně třeba z pohledu GDPR, jakákoliv firma by se na to měla dávat bacha. A to se netýká nejenom DeepSeeku, ale jakýchkoliv jazykových modelů, jako posílat do nich třeba přílohy, kde jsou citlivá data vašich uživatelů, jako jsou narození, e-maily, telefony a podobně. A nejenom, že to není šťastný, ale asi bychom narazili na nějaký právní předpisy. Ale hezky jsme se dostali k té technické rovině. A jaký vy vlastně máte technický zázemí? A jak používáte asi karty NVIDIA? A kolik to stálo? Můžete to nějak komentovat? Ako vravíte, vlastne to už bolo niekde prezentované. Používame karty NVIDIA. Vlastne sme s nimi nadviazali spoluprácu, kde oni v prípade toho, že máme nejaký problém, tiež ponúkajú konzultačné služby. Používame, alebo teda učiaci klaster bol pôvodne v hástovkách. Máme dva typy týchto kariet. Jedný máme na inferenciu, druhé máme na učenie. Jenom technický detail, popsat, jaký je mezi tím rozdíl? Je to rozdiel iba v tom, či sú lepšie na učenie alebo na beh tých modelov a spôsobe zapojenia. Je to naozaj veľký technický detail.
Preinvestovali sme cez 100 miliónov korún, alebo teda ťažko cez 100 miliónov korún práve do hardvéru a využíva sa teda nie len na učenie jazykových modelov a ich prevádzku, ale momentálne to používa napríklad aj tým, ktorý vyvíja syntetické hlasy a budúci algoritmus speech to text, ktorý sa nám chystá. Takže vlastne nám táto investícia pomohla naštartovať tvorivý a inovačný proces v celom výskume a veľmi si vážime, že máme takúto možnosť využívať špičkové technické zázemie, ktoré Seznam teda kúpil. Je pravda, že tohle tady v Čechách asi ale jen tak nikdo nemá. Sú to tie najkulovejšie hračky. Já chci taky možná se vrátím k otázce korpus, na čem trénujete. Já jsem dohledal, jeden z vašich techniků sdílel na X-ku, že dotrénovat ten model tím vaším korpusem nebo těma vašima pravidlama trvá na tom hardwareu, který máte, 1 měsíc. Takže ono to asi nebude úplně jako, že tam přidáte názvy českých vesniček z nějaký z Wikipedie, ale dokážete třeba porovnat, jaký je velký ten český korpus vůči tomu anglickému, nebo tomu zdrojovému, který tam je? To není jenom angličtina. Myslím si, že sa to líši od modelu k modelu a presne vám neviem povedať. Vlastne ten celý cyklus beží mesiac. My sme od tej doby trošku optimalizovali a tiež sme vymenili teda tie karty a používame tie, ktoré rýchlejšie trénujú. Takže už je to okolo 3 týždňov a potom sa robí ešte jedna vrstva inštrukčná a potom sa tie modely ešte vyhodnocujú a keď tak pretrénovávajú a podobne. Takže celé to trvá mesiac. A ten náš korpus je vo veľkej väčšine zložený z kvalitných českých textov, či už tých, ktoré boli vydané akademicky. My sa hlavne držíme teda akademických textov a potom kvalitných dát, ktoré sme zozbierali naprieč Seznamom. Máme šťastie, že Seznam je postavený na textových dátach, takže to bola tak trochu zlatá baňa. Zlatý důl. Tak, zlatý důl. Já jsem mluvím, že jsem to opravil, ale já mám děti v pubertálním věku, no vlastně nejsou děti. A když jsem je vzal poprvé na Slovensku nebo do Polska, tak jsem zjistil, že oni těmu jazyku nerozumí, na rozdíl ode mě. Takže jsou některé slovíčka, které bych jako už mezi češtinou a slovenštinou se nebal překládat. To je v pořádku. Autorská práva. Vy jste jmenovala, že na těch to zkoušíte nebo dotrénováváte na akademických datech, na spoustě dat, který má Seznam o sobě, takže vlastně asi nenarážíte na tyhle ty bariéry, že byste měli obavu z toho, že když to, na čem to je natrénovaný, tak se někdo ozve a řekne, ne, to je můj článek, prostě já jsem tam, mám k tomu nějaké autorský práva. Nebo stalo se něco takového už u vás? Nič také sa nám doteraz nestalo. Vlastne od začiatku, ako začal ten projekt, tak my sme sa veľmi zamýšľali nad autorskými právami. Je to aj z toho dôvodu, že sami sme spoločnosť, ktorá disponuje textami. Sami máme kolegov, ktorí obsah vytvárajú a chceme sa k tomu správať zodpovedne. Vlastne náš korpus, alebo teda naša dátová sada bola tvorená alebo stiahnutá ešte v dobe, kedy to nebol až taký veľký boom a až tak sa o tom nehovorilo vlastne v tých prvých mesiacoch, keď vychádzali prvé Llama papery. A už vtedy sme vlastne si povedali, kde sú naše hranice. My rešpektujeme anti-crawl, rešpektujeme všetky formy toho, ako môže dať web najavo, že nechce byť v našom korpuse, pretože na to majú plné právo. A teda stiahli sme nejakú časť dát ešte v čase, kedy internet nebol prehltený generovaným textom. Takže máme ešte takú historickú zálohu tých textov a práve sme to veľmi, veľmi filtrovali o to, čo by tam nemalo byť. Snažíme sa byť naozaj féroví, pretože sami sme v takej pozícii.
To mně přijde strašně zajímavý ten komentář, že máte takovou tu zlatou zálohu historickou, protože za pár let, kdokoliv bude kraulovat internet, procházet, tak nemůže být vůbec jistý, na co narazí, jestli už to vygenerovala AI nebo lidi. A drtivá většina těch věcí už asi bude generovaná AI. Takže je to pravděpodobné. Takže takováhle jako zlatá záloha někde, prostě ta stará Amerika auto je prostě stará Amerika auto. Šelma. Proč se vaše modely jmenují Šelma? Oficiálně je to teda SE-LLM, takže seznam LLM. A nejak familiárne sa to pretvorilo na rodinu modelov Šelma. Krásne to funguje s Krastým, s našim seznam psom. Nejak to zľudovelo, takže modely sa volajú Šelma. A to mě ale to cvaklo až teďko vlastně. To je hezký. Pes Šelma. Bolo to veľmi demokratické rozhodnutie tímového hlasovania. Nechcete toho psího maskota nějak jako víc zešelmit? Zešelmit? Že nevypadá moc jako šelma. To je taká zlatá, milá šelma. Je to takový mazlíček, ne? Přesně. OK. A vy jste trošku se dotkla hlasových věcí. Připravujete nějaký hlasový asistenty, nebo jak se na to obecně s hlasem? Že text je něco, co jako věřím, že na tom intenzivně makáte, stejně jako spousta světa, ale poslední dobou se hodně rozvíjí jedna grafika ve světě a taky text, hlas. Tak jak se na tom v té hlasové oblasti? My sme vlastne minulý rok spustili druhý AI projekt, alebo teda v sezname je viacero AI projektov, ale také tie naozaj do očí bijúce, ako vravíte, sú ten text a hlas, takže sa vytvoril aj hlasový tím, kde my sme po nejakej časovej perióde, kde sme spolupracovali s inými firmami na vytvorení prvých syntetických hlasov pre seznam a pozorovaní, čo to robí s našimi zákazníkmi, ako na to reagujú, či si to obľúbia a podobne, tak na základe pozitívnej spätnej väzby sme sa rozhodli, že aj toto je výskumná oblasť, do ktorej chceme ísť a tiež sme teda začali náš vlastný rešerš, takže momentálne sme vo fáze nahraďovania externých technológií za interné a budeme určite pokračovať ďalej. Takže trénujeme naše hlasy, je to pomerne nový projekt, oficiálne tým funguje od decembra a teda viac menej je to tým vedľa jazykových modelov a spoločne sa to bude brandovať ako seznam AI, takže pod týmto pojmom budú môcť užívateľia potom si dohľadať technológie, ktoré používame. Vždycky budú produkty, v ktorých sa vyskytne umelá inteligencia, veľmi transparentne označené seznam AI v budúcnosti, aby si mohli prečítať aká zložka AI tam bola vlastne použitá, čo to s tým výstupom spravilo. Ale na hlasy sa veľmi teda tešíme a ešte plánujeme teda opačný algoritmus, alebo teda tú spätnú premenu, takže z hlasu na text a tieto dva modely by potom mali byť súčasťou hlasovo ovládaného asistenta. Takže momentálne to budeme testovať textovo a v budúcom roku snáď, ak sa všetko vydarí, s machine learningom nikdy neviete, to je všetko v dátach, tak sa spustí aj hlasové ovládanie a teda budeme mieriť k algoritmu, ktorý bude poznať českú reč v náročných situáciách a teda vtedy, keď potrebujete asistenciu. To znamená, keď máte plné ruky, keď ste na ihrisku, keď ste v nákupnom centre a je tam hluk, alebo keď ste v električke, tak dúfame, že to bude môcť byť náš níž a momentálne chystáme veľmi rôznorodé a náročné dáta, ktoré by toto snáď mohli zabezpečiť. Ale vravím, nikdy neviete. Já se na tohleto strašně těším. A teďko má zrovna před asi 14 dny vydala OpenAI zprávu, že koupili startup Johnnyho Iva,
původního designéra v rámci Apple a spolu připravují nějaký hardware. A když o tom mluvíte, tak mi to strašně připomnělo tu myšlenku. Prostě nějaký hardware, který budete mít u sebe, nepotřebujete k tomu ruce, nepotřebujete k tomu telefon, vlastně, abyste to ovládali. A ten hardware bude takovým vaším super asistentem, který bude všechno vlastně dělat, zaznamenávat, co vy přes den děláte, co vidíte, co slyšíte, potom z toho večer třeba přehrajete, uděláte z toho nějaký záznam. A když se o tom mluvila, tak vlastně tohle to mě trošku připomíná. Jako ten hlas je v tom strašně klíčový. Áno, hlas je kľúčový v niektorých situáciách. Ja už teraz, alebo teda ja veľmi rada používam hlasové featurey aj od OpenAI, ktoré prepisujú na text. Hlasové modely menej, tie sú zvláštne. Reagujú nejak divne na môj vkus, ale takže vidím v tom veľký prínos a ľudia potrebujú asistenciu práve vtedy, keď väčšinou nemôžu písať. Takže hlasové ovládanie aplikácií a asistentov dáva za nás veľký zmysel. Tak snáď budeme môcť byť nápomocní aj na rušných uliciach v Prahe, aby to neskončilo ako s prvými pokusmi Siri. Možná to připomeňte, co se stalo. No, tak keď sa prvýkrát spúšťala Siri, tak volala úplne iným ľuďom, ako ste diktovali. Tak nie, tam je problém v tých podstatných menách a podobne, aby sa to prepisovalo správne. Tak. Mně tady přijde strašně jako velký rozdíl, jako trošku odbočem, ale v těch nejmodernějších technologiích, na které už jsme třeba zvyklí z počítačů nebo z mobilu a vesměs u těch velkých služb, jako je třeba OpenAI, Google, Microsoft a spol. Ale když si koupíte dneska auto, který je nový, ale není to úplně od společností, která má nainstalovaný třeba Apple Car a pustíte si tam asistenta, tak to máte pocit, že jste jako se přesunuli 10 let do historie zpátky. Jako nerozumí vám, nevytočí to správně, je to někdy peklo to používat. A strašně překvapuje, že ty automobilky v tomhletom si nechávají takhle ujíždět vlak. Ja auto nemám, takže túto dilemu som nikdy neriešila, ale vlastne áno, ako produkťáka pre algoritmy rozpoznávania rečí je pre mňa nočná mora toho, že by práve podstatné meno alebo nejaké číslo alebo niečo takéto práve nevedel ten algoritmus zaznamenať. A to sú tie najťažšie veci. Ale v konečnom dôsledku je to to, čo rozhoduje, či to zapnete aj neskôr, pretože keď vás to naštve, tak už tomu nechcete druhýkrát diktovať, že voláte maminke, keď to vlastne nerozumie. Alebo nechcete tomu ďalej diktovat telefónne číslo alebo názov pesničky. Přesně, já jsem to vyzkoušel několikrát, od té doby jsem to vlastně zavřel, protože vím, že to moje auto zrovna nepoužívá žádný updaty, takže tam je furt stejný software, takže už to nikdy nepoužiju, dokud si nekoupím nový auto. Yeah. Super, my jsme probrali spoustu věcí, co se s nám dělá, jak to dělá, kam směřuje. Máte ještě něco zajímavého, co byste jako chtěla se s tím pochlubit, sdělit, co připravujete třeba? Nebo už jsme probrali všechno? Všetko sme určite neprebrali, ale takto z prvej vlastne neviem. Já mám ještě jednu otázku, mě napadá. Já jsem nedávno byl na přednášce od Škodovky, Škoda Auto. Ti mají vlastní tým na zavádění AI do Škodovky. U těch velkých korporací narážíte na to, že přesně potřebujete nějaký interní modely, vlastní servery, nechcete, aby to lidi používali v té open verzi a posílali data někam do světa. To mě překvapilo, jak velký tým na tom pracuje. Takže otázka na vás, jak velký tým pracuje na AI v Seznamu. A chápu, že jako u vás to je jiný model než u jakýkoliv jiný korporace, protože vy trénujete modely pro použití v rámci obsahových služeb. Tak kolik na tom pracuje lidí u vás? V rámci interného predpisu to nemôžem povedať. Tak ale... je to víc než 20? Záleží, čo do toho počítate. Náš najúžší tím má niečo okolo 20 členov a tí sa teda zaoberajú výskumom alebo vývojom tej distribúcie v rámci firmy a inferencie. My sa stále rozširujeme a trošku preskladávame. Je to také organické, ako sa vyvíja AI, tak sa vyvíjame aj my.
a ten hlasový tím, to je ešte iných pár ľudí, aj keď teda zdieľame vývojové stredisko pre tú distribúciu a inferenciu tých modelov. A samozrejme produktový tím, teraz sme na to dve. A vlastne ide o spoluprácu celej firmy, pretože tie aplikácie, do ktorých sa Selma potom distribuuje, tak vlastne ich vývoj leží v tých produktových tímoch a v tých divíziách, do ktorých to patrí. Takže sa jedná hlavne o širokú spoluprácu s celou firmou a my ako tím sme vo funkcii takého interného technologického providera a zabezpečujeme to, aby sa teda tie veľké jazykové modely alebo teda iné AI modely v budúcnosti dostávali k našim interným zákazníkom, zatiaľ interným zákazníkom v takej kvalite, ako potrebujú, špecializované tak, ako potrebujú a aby sa volali a používali priateľsky pre rôzne druhy tých produktov, ktoré máme, ale aj pre rôzne role zamestnancov, ktoré interagujú s tými našimi prostrediami. Či už sú to zamestnanci, ktorí si tým chcú niečo asistovať, spracovávať nejaké dáta, ktoré by nechceli posielať do iných modelov a preto primárne využívajú Shelmu, tak tí majú jednoduché rozhranie typu OpenAI, ktoré máme na klik, alebo sú to vývojové týmy, ktoré preferujú tú API cestu, tak pre nich je zasa vyvinutá proxy s dokumentáciou a vlastným promptovacím guidom a podobne. Takže my sa staráme o tých našich interných zákazníkov a oni potom kúzlia a my im k tomu asistujeme a dávame konzultácie a podobne. To zní jako, že AI už prolezla skrz celý seznam. Trochu. Snažíme sa. Teďkom zrovna sleduju seriál Last of Us a trošku mi to připomíná, jak se houba šíří. Ale to je dobře v tomto případě. Snad áno. Snad se houba šíří. Super. Snad se šelma šíří. Děkuju moc za rozhovor. Bylo to příjemný a zajímavý. Přeju, ať se daří v Seznamu. Ja ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Tak děkuju za pozornost. Doufám, že se vám ten díl líbil. A pokud nám napíšete tipy na další hosty, který byste třeba chtěli slyšet, nebo firmy, o kterých byste se chtěli dovědět, strašně rádi se o tom s váma poradíme a třeba se někoho podaří pozvat. Děkujeme za pozornost, že nás sledujete, odebíráte. Mějte se hezky a někdy příště nashledanou. Nashledanou.